Duch! Ideme sa umyť. Dneska použijeme Arencia Fresh Green Rice Mochi Cleanser. Poďme na to. Pred chvíľkom som stál, tak si dám dokopy. Zoberiete si. Toto úplne stačí. Dajte si na tlaň. Trošička vody. Skajte vypne, aby ste ma počuli. Urobíte si z toho penu. Kúknite. A idete na pleť. Zameriate sa na oblasti, na ktorých chcete viac pracovať. U mňa je tu T-zóna, keďže mám masnú pleť, hej, aj sem tam sa mi vyhodí to akné, čiže je vhodné na akróznu pleť, vyčistuje pory a má super ingrediencie. Tak, pracujem do pleti asi minútku a vlažnou vodou si to zmýjem. Utriem sa. Tak. A kúknite na moju pleť. Normálne vrzga, taká je čistá. To je všetko. Takto to používate a budete spokojní.